je to telefónne číslo 02659 5706. A teraz sa ideme venovať knihám, ale v takej inej podobe. Áno, presne tak, ako Lenka naznačila, jednoducho, neviem, možno aj vy ste jeden z tých ľudí, ktorí žijú hektický život, majú strašne málo času napriek tomu, ale majú radi literatúru a nechcú o ňu prísť, predovšetkým o tú kvalitnú, tak vám poradíme, ako sa k nej dostať bez toho, aby ste museli nejak intenzívne sa venovať čítaniu, čo je úplne perfektná záležitosť. Michal Hablovič, dobré ráno, vitaj. Dobré ráno. Z Audio Librix nám prezradí, ako na to, čiže povedz mi v 21. storočí, aké sú teda možnosti. V podstate teraz je ako novinka na Slovensku možnosť stiahnuť audioknihu už aj ako MP3, už to nie je iba to staré klasické CDčko. Mm-hmm, OK, takže budeme hovoriť o audioknihách. V zásade niektorí ľudia si to ešte stále pletú. Máme klasické knihy, to každý vie, papierová číta. Potom máme elektronické knihy, máme audioknihy. Aké sú medzi nimi rozdiely? Elektronická kniha je v podstate tlačená kniha pre elektronické zariadenie, to znamená, že je to čistý text stále. Audiokniha... Čiže musím to čítať. Je to... Áno, je to potrebné čítať. Audiokniha je vlastne nahovorená buď už hercom, alebo nejakým rozprávačom. Čiže počúvam ju. Počúvať. Výborné, super. Dobre, takže na internete teraz si nájdem portál. Áno. Evidentne tak to funguje. Áno. Existuje vlastne slovenský portál, kde sa dá tá elektronická kniha už stiahnuť. V podstate sú tam, je tam veľmi veľa titulov. Človek si vyberie, stiahne a má to k dispozícii ako MP3. Mhm, dobrá, aký je ten postup, teda jednoducho iba normálne príjem, vyberiem si knihu. A tá ponuka je už dosť veľká, že už si je dosť veľká, každý... vychádzajú stále ďalšie a ďalšie slovenské audioknihy, tá ponuka sa rozšíruje. Mm-hmm. Čiže väčšinou, keď príde nejaká knižná novinka, ono to reaguje relatívne rýchlo? Relatívne áno, dokonca sa už stáva, že už vychádzajú zároveň audioknihy, zároveň s knižnou predlohou. Mm-hmm, dobre, čiže ja si vlastne vyberiem iba žáner, akú knihu by som chcel, áno. Potom sa asi preklikám zrejme. Preklikáte sa, zaplatí sa kartou a rovno si už stiahujete ku sebe. Dobre, tak poďme, ako to potom vyzerá v konečnom dôsledku. Takže vidím, že toto klasicky toto vyzerá, ako keby som si chcel objednať nejakú knihu. Áno, hej. Presne tak isto. Okay. Objednáte si, stiahnete si MP3 a dostanete sa vlastne, potom si stiahnete MP3 už k sebe a máte tam vlastne celú svoju galériu audiokníh. Dobre. A... Dobre, že máš celkom úctyhodnú už teraz momentálne. No, to je práve že taká skromná, lebo to je vlastne... Skromná? Skromná. OK, no je... u mňa obrovská, ja nemám ani jednu, vidíš zatiaľ. Ja mám vlastne skoro všetky v telefóne a potom v iPad. A toto je výborná záležitosť, čiže aj do toho telefónu vlastne už. V MP3 nabehanie, hoci kde, proste, kde sa to človek môže umiestniť, tak tam to dá. Dobre, tak a teraz si ukážeme nejakú tú... Napríklad, teraz je veľmi dobrá novinka od pána Lasicu, Listy Emilovi. Môžeme si pustiť ukážku. Milý priateľ, posielam ti čo najsrdečnejší pozdrav zo Starobinca, kam som nedávno nastúpil po dovršení 80-ky. Nie, že by to bolo jediné východisko, mohol som ďalej bývať vo svojej garzónke v centre, ale trochu ma trápila... Toto je veľmi dobrá záležitosť, navyše ešte aj pán Lasica, ktorý to písal, mi to ešte aj číta navyše. Áno, toto je práve veľmi aj úspešný titul kvôli tomu, že to pán Lasica nahovoril. Dúfam, že bude pokračovať a nahovorí ďalšie svoje knižky. Ďalšie svoje knižky, samozrejme, ale ako si spomínal, že ďalší samozrejme herci sa venujú ďalším knihám, čiže stále je to takouto formou, áno, že jeden herec to prečíta, jednoducho nie je to. Nemáme teraz očakávať, že každá postava má vlastný hlas a tak ďalej. Sú aj dramatizácie, kde vlastne veľa hercov a vlastne to nahovoria ako dramatizáciu. Čiže to znamená, že je to aj také divadelné. Divadelno posluchacia hra. Áno. Super. Ďakujeme veľmi pekne. Zhodou okolností Michal priniesol ešte aj darčekový poukaz na nákup audiokníh na www.audiolibrix.com a to získa jeden z vás. Miška nám prezradí kto? Áno, Miška, prosím, Myši? Ty povieš nejaké meno? No, počkajte sekundu, bez sekundu, počkajte, prosím. Ivan Darani, Demenová. Demenová, dobre. Okres Liptovský Mikuláš. Gratulujeme, čiže lokál patriot. Áno, ja sa veľmi teším, ďakujeme veľmi pekne, odovzdáme a blahoželáme. Prepáčte, už som späť. Ďakujeme.